apoštoli a bratia v Judei sa dopočuli, že aj pohania prijali Božie slovo. Keď Peter prišiel do Jeruzalema, tí, čo boli z obriezky, mu dohovárali. Vošil si k neobrezancom a jedol si s nimi. Peter im začal rad radom vysvetľovať. Bol som v meste Jope, modlil som sa a vo vytržení som mal videnie. Aká si nádoba ako veľké prestiradlo spúštené za štyri rohy, zostupovala z neba a prišla až ku mne. Keď som pozorne do nej pozrel, videl som pozemské štvornožce a divú zver, plazia nebeské vtáctvo. A počul som aj hlas, ktorý mi hovoril, Peter vstaň, zabíjaj a jedz. No ja som povedal, nejakým činom, pane, veď poškvrnené a nečisté nevošlo nikdy do mojich úst. Ale hlas mi druhý raz povedal z neba, čo Boh očistil, ty nenazývaj poškveneným. To sa opakovalo tri razy a všetko sa zasa zdvihlo do neba. Hneď na to zastali pri dome, v ktorom sme boli traja muži, vyslaní ku mne z Cezareji. A du mi povedal, aby som šiel bez váhania s nimi. So mnou šli aj títo šiesti bratia a vošli sme do domu toho muža. On nám rozpovedal, ako videl vo svojom dome Aniela, ktorý stál a hovoril, pošli do Jope a zavolaj si Šimona s prímením Peter. On ti povie slova, v ktorých budeš spasený ty i celý tvoj dom. Keď som potom začal hovoriť, zostúpil na nich duch svetý tak ako na začiatku na nás. Vtedy som si spomenul na pánovo slovo, ako hovoril. Jan krstil vodou, ale vy budete pokrstení duchom svetým. Keď im teda Boh dal taký istý dar ako nám, čo sme uverili v pána Ježiša Krista, ktože som ja, aby som mohol prekážať Bohu? Keď to počuli, uspokojili sa a oslovali Boha hovoriac – teda Boh aj pohanom daroval pokánie, aby mali život. Tí, čo sa rozprechli pred súžením, ktoré nastalo za Štefana, došli až do Fenície, na Cyprus a do Antiochie, ale nikomu neohlasovali slovo, iba Židom. No niektorí z nich boli Cyperčania a Cyrenčania. A keď prišli do Antiochie, hovorili aj Helenistom – a zvestovali im pána Ježiša. Pánova ruka bola s nimi, a veľa ich uverilo a obrátilo sa k pánovi. Zvesť o tom sa dostala aj do Uširozalemskej cirkvy a vyslali do Antiochie Barnabáša. Keď tá prišiel a videl Božiu milosť, zaradoval sa a pozbudzoval všetkých, aby vytrvali v pánovi, ako si zaumienili v srdci, lebo on bol muž dobrý, plný ducha svetého a viery. A k pánovi sa pridal veľký zástup, preto odišiel do Tarzu vyhľadať šavla. Keď ho našiel, priviedol ho do Antiochie. Celý rok pobudli v tamojšej cirkvi a učili početný zástup. V Antiochii učeníkov prvý raz nazvali kresťanmi. Tých ňoch prišli do Antiochie proroci z Jeruzalema. Jeden z nich menom Agabus vstal a znuknutia ducha oznámil, že bude veľký hlad po celom svete. Aj bol za Klaudia. Preto sa učeníci rozhodli, že každý podľa svojich možností napomôže bratom, čo bývajú v Judeji. Aj to urobili a poslali zbierku starším po Barnabášovi, a šavlovi